Niekedy máš chuť len tak ísť s prúdom a nemyslieť na to, čo môže pretiecť. Super! Uži si vodu zo Sika hydroizolačným riešením. Ukážem ti ako na to. Za 90 sekúnd alebo menej. Otvor balenie vodotesnej malty. Nalej zložku A, potom pridaj zložku B. Premiešaj to. Skontroluj konzistenciu. Nanes prvú vrstvu. Pokračuj a zakry zvyšný povrch. Vyzerá to dobre. Zober tesniacu pásku. Opatrne aplikuj druhú vrstvu. Nechaj to vyschnúť. Tak a teraz je vodoodolná. Čo ďalej? Ukladanie dlaždíc. Začni s lepidlom. Priprav, zamiešaj, aplikuj. Poďme položiť dlaždice. Uprac kolíky. Čas na škárovaciu hmotu. Priprav si produkt. Aplikuj a potom očisti. Nakoniec priprav tesniaci tmel. Aplikuj. Očisti ho. A hotovo. Jednoduché, že? Pretože odborné znalosti sú v produkte. Takto si užívate vodu, keď ju môžete riadiť so Sika hydroizolačným riešením pre kúpeľne. Sika. Building trust.